Investičné stratégie a zloženie portfólií najbohatších Čechov a Slovákov prechádzajú v posledných rokoch výraznou zmenou. Zatiaľ, čo v minulosti dominovali lokálne investície, dnes čoraz viac prevláda diverzifikácia do zahraničia a alternatívnych aktív. Práve o tom, ako vyzerá typické portfólio majetných rodín v Českej republike, na Slovensku, ale aj v zahraničí a aké sú najnovšie trendy v tejto oblasti, budeme hovoriť s našimi dnešnými hostiami, pánom Michalom Kľúčarom, partnerom rodinnej kancelárie One Family Office, a spolu s ním do štúdia zavítal aj jeho kolega Jakub Vrbovský, ktorý je expert na investície. Páni, dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Pán Kľúčar, ja začnem rovno s vami. Ako sa v posledných rokoch mení typické portfólio českých a slovenských podnikateľov a bonitných rodín? Tak v podstate to portfólio začína 90. rokmi. Typicky u podnikateľských rodín na Slovensku, kedy tí otcovia zakladatelia mali 30-40 rokov, dnes majú o 30 rokov viac. A samozrejme s tým, ako sa venovali tomu rodinnému biznisu, tak najprv samozrejme logicky všetky prostriedky investovali do toho biznisu. Neskôr samozrejme, keď bolo trošku priestor na nejaké iné investície, tak typicky to boli samozrejme nehnuteľnosti. A až neskôr prichádza nejaká debata o klasických investíciách, ako ich poznáme dnes, a o nejakej diverzifikácii. Čo je zaujímavé alebo dôležité spomenúť je, že v našom stredoeurópskom regióne skrz začiatok tržnej ekonomiky v 90. rokoch treba povedať, že tá unikátnosť stále je v tom, že v podstate v rodinných biznisoch 65% rodín je stále, alebo rodinných biznisov je stále v rukách prvej generácie. Hej. Vo svete je tá druhá generácia oveľa viac vyrovnanejšia, to znamená 30-40%. U nás je to inak, to znamená stále ešte ten tranzit, hej, toho rodinného biznisu nenastal úplne do rúk tej druhej generácie, takže to je bod 1, to znamená, že stále ešte je tam, len sme na začiatku, hej, toho investičného príbehu, ako ho poznáme vo svete, čo sa týka diverzifikácie. A druhá vec, klasická, samozrejme tie nehnuteľnosti. Hej. U nás je to, akoby ten pomer ide do extrémnych rozmerov. Vo svete je to spravidla niekde okolo 10, možno 15%. Hej. U nás je to, sami vieme, že oveľa vyššie percento. Ako sa možno líši ten investičný prístup slovenských rodín od tých zahraničných? Tak v podstate, tak ako som na začiatku spomenul, že stále ešte veľká časť toho majetku je v rukách, je v tom rodinnom biznise a v rukách tej prvej generácie, tak ako sme diskutovali tie nehnuteľnosti, tak je ešte akoby ďalší faktor alebo ďalšia zvláštnosť alebo proste rozličnosť. A to je v alternatívnych aktívach. V podstate, keď sa pozeráme na to zloženie typického portfólia v zahraničí, tak je to oveľa väčší pomer majetku je v alternatívnych aktívach. Čo sú alternatívne aktíva? To je všetko v podstate okrem dlhopisov, to znamená fixed income, a akciového trhu. Hej? Takže typicky je to private equity, private credit, infrastructure, venture capital, hedžové fondy. Hej? Samozrejme na čele z private equity, to je ten najväčší share. Hej? Takže celosvetovo sú tie čísla v alternatívnych aktívach okolo 40%, ešte o niečo viac vo Spojených štátoch. V Európe je to zhodou okolností niečo pod tými 40% a samozrejme v našich podmienkach je to ešte menej. Hej. Sami vieme, že táto investičná trieda je na úplnom začiatku a myslíme si, že v tomto je priestor a preto sa tomu aj One Family Office venuje. Vo svete vidíme s tým veľmi dobrú skúsenosť na báze 30, 40, 50 rokov. To je dôležité spomenúť. Všetky tie spoločnosti, ktoré sa tomu venujú a ktoré robia tie private equity investície, zažili viacero hospodárskych cyklov. To je dôležité spomenúť. A veľmi dobre to funguje aj na penzijnom sporení na čele s Kanadou, ktorá aj so Spojenými štátmi sú v podstate, majú najväčší objem spravovaných prostriedkov v penzijných fondoch a zároveň tak najväčší objem týchto alternatívnych aktív vo svojich portfóliách. Takže toto je téma, ktorej sa chceme venovať a myslíme si, že je tam veľký priestor aj pre nás v Strednej Európe, aby každý v tom svojom portfóliu mal aj takéto aktívum. Hej. O čom sú tieto private equity investície? Tieto private equity investície sú o tom, že portfólio manažér, ktorý spravuje tieto investície, sú to investície do jednotlivých firiem a v podstate čo on ponúka tomu koinvestorovi, tak je ten hands-on prístup. Hej. Tá jeho aktívna práca s celým tým manažerským tímom, a ten proces, ktorý vybudoval za tých 30, 40, 50 rokov, ako zveľaďujú tie spoločnosti, ako zvyšujú tržby, ako k tomu pristupujú strategicky
ako optimalizujú náklady a rozširujú marže. Hej. Takže jeden je ten hands-on prístup a potom je tam tá skúsenosť. Hej. To znamená tá detailná znalosť jak v tom odvetví, tak znalosť toho marketu. Hej. Že oni majú typická investičná perióda týchto fondov je, že prvé 3 roky tá investícia len prebieha. To znamená, že nakúpia povedzme 15 spoločností mimo akciový trh, sú to spoločnosti, ktoré nie sú na akciovom trhu a potom ďalšie roky ich spravujú a následne predávajú. Takže celý ten cyklus je nejakých do 10 rokov, ten fond prebehne tým svojím životom. Typická doba držania tých spoločností je nejakých 5-6 rokov. Hej? A v podstate každý z tých partnerov, s ktorými pracujeme, dokáže urobiť v podstate od double po nejakého triple money, od dvojnásobok po nejaký 3-3,5 násobok za ten horizont 5-6 rokov. Hej. Takže ja vždycky hovorím, že investície do private equity fondov si treba predstaviť ako set, dajme tomu nejakých 12-15 investícií, kde každá má nejakú duráciu 5-6 rokov. Hej. A v podstate ten výsledný produkt je ten, že preukázateľne private equity má menšiu volatilitu a vyšší výnos v porovnaní s akciovým trhom. Keď sa bavíme o tom, že akciový trh vele priemerne je na nejakých 10%, keď sa bavíme o Spojených štátoch, celý svet je trošku nižšie, možno okolo 8%, tak to mediánové číslo za private equity je na úrovni nejakých 15-16%. Čo je dôležité spomenúť, v private equity a v tých alternatívach platí, že musíte pracovať s tým najlepším manažerom. Hej? Keby je tam obrovský spread medzi tým vrchným kvartílom, tými najlepšími a tými najhoršími. Hej? V prípade private equity medián okolo nejakých 16%, ten najvyšší kvartíl začína niekde 23% per annum, ten najhorší je niekde pod 9%. Hej? Oveľa väčšia koncentrácia je v prípade akcií. Hej? Keby ten svet je nastavený tak, že ten portfólio manažer akciový nemôže veľmi riskovať, nemôže veľmi odchádzať do toho benchmarku a potom to vyzerá tak, že keď sa pozriete na ten spread tých fondov, tak sú tam všetci akoby natesnaní okolo toho veľa priemerného indexu svojho, hej, kdežto private equity je oveľa viac rozťahnuté. A čo je dôležité, takže pracuje sa len s tými najlepšími partnermi, ktorí fungujú 40-50 rokov a ktorí spravujú aktíva od $100 miliárd viac. Hej. KKR 500, Bain Capital 200, Insight Partners 100 rádovo. Hej. Takže toto je svet alternatívnych aktív a private equity. Pán Vrbovský, vy ako vnímate tú geopolitickú situáciu, možno aj v tom zložení portfólií? Aktuálne viac a viac rodinných kancelárií, respektíve investorov v regióne, sa sústredí na alokáciu alebo zrýchlenie alokáciu do zahraničia. To znamená nielen mimo náš región, ale aj mimo Európu. Ideálne je to Amerika, prípadne Južná Amerika, Ázia. Záleží podľa apetitu jednotlivých investorov alebo rodinných kancelárií. S tým, že nie je to len o diverzifikácii, čo sa týka meny a geografie, ale je to aj o mobilite samotného majetku. Majetok je častokrát pre tú rodinu dôležitý, aby nebol naviazaný na miesto, kde bývajú, ale v prípade akéhokoľvek nepokoja, zmeny situácie v regióne mohli odcestovať nie len oni, ale spoločne s celou rodinou do nejakej krajiny, kde majú vytvorené ako zázemie, to znamená, že majú nejaký byt, dom, kde môžu bývať, tak zároveň si so sebou vedia odniesť, nie fyzicky samozrejme, aj svoje aktíva a finančné prostriedky, aby aspoň v ten prvý deň a nejakú skrátenú dobu vedeli fungovať bez nejakého obmedzenia ich životného štandardu a následne riešiť situáciu vo svojom regióne, respektíve majetok, ktorý tam buď ostal, nie je možné s ním manipulovať, prípadne s ním možno manipulovať, ale s nejakým obmedzením a tú celkovú situáciu riešiť, ale aby to nemalo dopad na ich rodinu. Mojimi dnešnými hostiami bol pán Michal Kľúčar, partner rodinnej kancelárie One Family Office a Jakub Vrbovský, ktorý je expert na investície. Páni, ďakujem, že ste prijali pozvanie do štúdia. Ďakujem ešte raz, ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme za pozvanie.